Že, beží to? No je tam niečo počuť, čiže poď sem, aby bolo vidieť. Čo robíš, čo ma chytáš? Ale však, počkaj, mám dobré vlasy. A máš, v pohode. Dobre, čiže, počkaj, aby nás kamera bola vidieť. Tak? Počkaj, ne, dáme aj fotku? Dobre, počkaj, no začni. Ty začni. Ne, ty fakt. Ale ne, radšej ty fakt, prosím ťa. Dobre, dobre, začnem. A čo treba? To je jedno, počúvaj. Čiže... Počúvam, dobre. Sme v Amerike. A v Amerike sa veľmi veľa kradne a kradnú sa tam aj deti. Aby sme nezaostali za ostatnými, máme vaše deti. My dvaja ako. My, on a ja, hej? Chápete? Áno. Máme vaše deti a máme ich. A ak ich chcete ešte niekedy vidieť... Živé alebo mŕtve? Chceli by ich asi živé, nie? Tak a... Hovor hlasnejšie, nech to počujú. Ale dobre, no. Živé. Čiže musíte... Počkaj, vypadlo mi to. Zaplatiť, ne, však aby nás stačili peniaze. Dobre. Musíte doniesť 100 000. Menej, čo hovoríš, to je veľa. Ja, no náč budú míňať zbytočne. 10 000. Menej. To je veľa. 5 000. A si chcem kúpiť auto, tak viac. Tak radšej veľa. 8 000. Ne, radšej veľa. Veľa stačí, ne? Proste veľa, hej? Proste veľa, no. Dobre, tak vám donieste veľa peňazí, aby nám to stačilo. A musíte ich doniesť na Púpavovú 49 zozadu ako sú tie hrdzavé garáže, ne? Ako sú hrdzavé garáže. Musíte ich zobrať so sebou tam a tam bude prvá indícia. A kam máte ísť ďalej? A musíte to stihnúť do určitej doby. Vy ju neviete, ale my vieme, to je hlavné. A keď to nestihnete, održeme vašemu dieťaťovi niečo. Prsty. Prsty? Že si šalený? A čo, hlavu hneď? Však hneď skape. A nevadí, ne? A však potom nedostaneme peniaze. A vadí? Ty si aký sprostý. Ne. Proste viete, čo máte spraviť? Máme vaše deti. Ale máš nôž? Na čo? Na prsty. Jaj, na prst nemám. Poďme kúpiť do Teska. Ale ne, v Tesku je drahé, poďme do Lidla. No, uvidíme, koľko bude peňazí. Že musí dojsť peniaze, aby sme mohli kúpiť nož. Lebo nemáme. Šéf, informácie sú jasné. Veľa peňazí, Púpavová 49 zozadu, ako sú garáže. A veľa peňazí. A máme vaše deti. A poslúchajte. Jen to vypnúť. Dobre.